Ja neviem, no ako ja si, čo už teraz, nič, no, ale keď som bola trebárs mladšia, tak ja som po firmu, no však to je úplný nezmysel, ale mne dnes v tejto veci pomáha moja neschopnosť narábať s týmto moderným telefónom. Ten za mňa zariaduje veci bez mihnutia oka. Počúvajte, pred týždňom asi mi volal taký pán, celkom sympatický, že by chcel, aby som pre ich firmu, či by som teda nemoderovala nejaký event, že má firma výročí a tak ďalej. Tak sme sa tak priebežne, predbežne aj dohodli, že dobré. A potom mi tak došlo, ale však ja o tej firme ani neviem, kto sú to, čo sú to, aby dačo. Tak som mu teda zavolala, že by som potrebovala viacej vedieť a on povedal, že cestuje do Bratislavy najbližšie a že teda by sme sa mohli stretnúť a že mi porozpráva alebo mi donesie materiály. To sa mi zase nechcelo sa stretávať s ním v meste, tak som mu napísala SMS-ku tohto znenia. Ďakujem za pozvanie, ale budem rada, keď ostaneme pri nežnej komunikácii. Bežnej to malo byť. A tento môj debilný telefón, on mi takto obracia slova. A ja som si to všimla až vtedy, keď mi on odpísal, že veľmi rád. A ešte nejaké také. Čo tento debil mi tu píše? Potom si pozriem pri nežnej komunikácii. Nechcem byť indiskrétny naozaj, ani príliš dymný, ale medzi nami úprimne, aký bol? Na káve sme boli, no tak už nebudem to ďalej rozoberať. No. Starý.